Po roku bola znovu na pláne Vorinská časovka, ktorá aj tentoraz prilákala mnoho amatérskych cyklistov. Desiatky amatérskych cyklistov sa opäť po roku stretli v obci Lubina Hrnčiarove. Tu sa uskutočnil už 31. ročník Javorinskej časovky. Svoje cyklistické zručnosti si tak mohli počas tohto preteku vyskúšať amatérski športovci v horskej aj cestnej cyklistike. Preteká sa v horskej bicykle a potom cestnej bicykle časovka. Obidve trate sú približne 8,5 km dlhý, zo 650 metrov je tam prevýšenia. O atraktivite tohto podujatia s viac ako 30-ročnou tradíciou svedčí aj vysoký záujem súťažiacich. Tak priemerne sa zúčastňuje okolo stovky, momentálne je zaregistrovaných cez 80 pretekárov. Väčšina z nich už skúsenosti s Javorinskou časovkou má a zúčastňujú sa jej viac rokov. Medzi cyklistami sa však nájdú aj takí, ktorí sem zavítali po prvýkrát. Som tu tretíkrát a jazdím amatérsky a chodím všelijaké časovky tu na okolí. Jazdím sem rád, jazdím už teraz rekreačne, jazdil som kedysi cyklistiku, triatlon, venujem sa behom a tak. 8,5 kilometra do kopca so stúpaním 14 stupňov miestami je fakt náročné, ale zvládnutelné. Poprvýkrát som teraz idem na tú horskú časovku, tak som zvedavý, ako tam teda to bude. Očakávania nemám úplne že žiadne, len chcem vyskúšať svoje maximum. Aj keď táto časovka nie je zaradená do žiadneho oficiálneho pohára, tak tento hobby pretek plní pre súťažiacich svoj význam. By bolo nejaké ukončenie sezóny pre tých cyklistov, hlavne teda amatérskych, sú to ľudia, ktorí sa tomu nevenujú profesionálne, aby si tak mohli ku koncu sezóny otestovať svoju kondíciu, čo nabehali cez to leto. Kondíciu si tak všetci pretekári, či už na horských alebo cestných bicykloch, určite otestovali. Záleží už iba na samotných cyklistoch, či sa na Javorinskú časovku vrátia aj o rok a prekonajú svoje tohtoročné časy. David Cvitač, Televízia Pohoda.